Ahojte, Vitajte pri ukážke ďalšieho ruksaka. Toto konkrétne je Sparrow Egg. Je to najmenší model e-sportu momentálne. Má 10 litrov. Ja už ho mám na chrbte nahodený. A, myslím si, že pomerne slušne. Ešte si ho môžem ľudne dotiahnuť trošičku. Takto to nejako vyzerá z boku. Ja som pomerne nízky, mám 165 cm. Každopádne ten ruksačík vôbec nie je len nejakou dámskou alebo ženskou verziou, to ruksa, ktorý sa dá bežne nosiť každodenne. Povedal by som, že aj do práce, aj nejak civilne. po meste. Je tu zapínanie práve v tejto časti na hrudníku, ja si osobne myslím, že to nie je až tak nevyhnutné. Na druhej strane, ak ho chcete používať pri nejakom outdoorovom behu, alebo niekde pri behaní, tak je to lepšie, je to lepšia fixácia. Ten nosný systém je pomerne jednoduchý, ako som spomínal, Máte tu dve možnosti. Jednak plne nastaviteľný šírkovo a dĺžkovo teda tento toto zapínanie cez Rovnako tak ramené popruhy sa dajú nastaviť od skutočne veľkých až po naozaj malé krátke dĺžky, čiže pre chučie, štihlejšie osoby rovnako tak sa dajú veľmi rýchlo rozopnúť pomocou dvojice plastových spon. Je to Sice mierne, menej polstrované, každopádne veľmi dobre spracované. práve táto časť, to účko, kolo krku, je tu urobené veľmi dobre a ja napríklad mám pomerne hrubý krk a napríklad práve tento ruksačík ma nejakým spôsobom nereže do krku, nie je to nepríjemné pri nosení, často sa to stáva pri iných výrobcoch alebo teda pri iných modeloch. A v tomto prípade to ale V-Sport urobil, myslím si, že veľmi, veľmi dobre. Zaujímavosťou, alebo teda myslím si, že už O, takou kvázi povinnosťou je aj to, aby dobrý ruksak alebo ruksak, ktorý je na takéto rýchlejšie veci, mal aj tieto rotačné plastové spony na uchytenie hadičky hydratačného vaku. Ja Predsa len s týmto ruksakom môžete vybehnúť kam potrebujete. Vývod potom nájdete v hornej časti. Takže bez akéhokoľvek problému. Ak si všimnete, ja ho mám úplne naplnený. Niekto povie, že 10 litrov je malý ruksak. Ja si ale osobne myslím, že pre o, Každodenné nosenie a jednodenné výlety je to viac menej ideál, pretože my sa v praxi stretávame s tým, že množstvo ľudí príde s tým, ja potrebujem 70 litrový, ja potrebujem 50 litrový, ja chcem na denné nosenie 40. Väčšinou uh, tieto objemy nutia ľudí uh, s tým, že zoberie si to, čo potrebuje, zbali si to, čo chce a potom príde na to, že aha, tak mám tam pol ruksaka prázdneho, čo s tým a uh, tí ľudia tam potom naberajú hmotnosť, naberajú tam proste veci, ktoré a vezmem si preistotu a vezmem si ešte toto, vezmem si ešte toto. Zoberú si toho vybavenia strašne veľa aj pri bežnom nosení, nosiť napríklad 35 litrový ruksak na každodenné bežné veci do práce alebo niekde do školy OK, prečo nie, ale v konečnom osadku je to taký trend, že množstvo ľudí núti práve to, že ešte majú dostatok miesta, ale brať si o sebou blbosti s prepačením alebo veci, ktoré nevyužijú a nepotrebujú. Desiatka, ideálny oh, podľa mňa na jeden deň alebo na takéto kratšie výlety idete po obede, po práci niekam oh, v sobotu do obedu si ráno poviete a ah, idem dnes na nejaký kopec viete, že sa po obede vrátite oh, nie je potrebné si zobrať do sebou stán, spacák a 5 oh, rôznych varičov a neviem čo všetko takže nejaký taký krátky výlet ktorý si viem predstaviť jeden deň vonku oh, mám tu pre istotu v tej prednej elastickej časti, uchytený, ale zároveň aj v tejto hornej časti pripevnený. Toto je bunda Grafton Anorak light. od Vintage Industries. Ja ju vyberiem len, aby ste mi verili, že je to bunda. Že tam reálne je v tom obale. Tak toto vyzerá. Takže v tomto obale na prednej strane. Tu už vidíme čistý Sparrow Egg. Po bokoch politrové dve fľaštičky, Tritanové, ten popruh v tejto časti, on sa smerom dole trošku zlužuje, čiže drží to pevnejšie. Litrovú fľašu tam nedáte. To je podstatná vec, litrovú fľašu tritan alebo Nalgene, tie rozmery sú takmer identické, tam nedáte. Politrovky sú tam úplne ideálne, aj napríklad 06 Gold Terrain. Takto vyzerá, keď vyberiete veci z tých bošných kapsičiek, samozrejme ten predok si môžete kľudne stiahnuť. Miesto na nášivku na akékoľvek veľkro. Ja som tu momentálne umiestnil Česku v v tej momentálne podľa mňa si najkrajšej verzii od Klogiru. Takže aj takúto záležitosť. No a toto je samotný ruksačík. Prázdny váži 0,46 kg. Myslím si, že je to perfektná hmotnosť na takýto ruksak. Základný výrobný materiál a práve to, čo robí z toho ruksaka záležitosť na prakticky veľmi dlhú dobu, je Cordura 500D kordurový materiál je jednak odolnejší voči zašpineniu, ľahšie sa čistí, ťažšie sa prederaví alebo teda prederie a práve kvôli tej svojej pevnosti. Farebne je veľmi stály, oveľa stálejší ako napríklad bavlna či čistý polyester, takže v takomto prípade je tento ruksaček skutočne vám môže slúžiť roky. Vrchný zips prekrýva takýto lem, on je prakticky pod túto časť, tu je takto zastrihnutý, takže si ho môžete ľahko pretočiť. Máme tu dvojcestný zips, zhruba do polovice. Zhruba do tej časti, kde nám začínajú vrecka. No a čo sme tu dali? Ja som tu dal uterák, nie tomu, aby to bol ako uterák, ale preto, aby ste nejaké miesto na nejaké jedlo. Potrebujete možno nejaké rožky s konzervou, prípadne nejaké proteínové tyčinky alebo niečo podobné. A málo kedy sa, alebo málo kto ráta s tým jedlom. Takže aby ste videli túto hornú časť, čo je prakticky časť odtiaľto, potiaľto, čiže kvázi štvrtinu ruksaka vynechávam pre jedlo. Aby ste sa skutočne na ten jeden, jeden deň toho jedla mali kde zbaliť. Pončo, pre prípad, že by vás niečo chytilo. Grafton je napríklad vodeodolná, každopádne nie každý musí mať vodeodolnú bundu, môžete si zbaliť rôzne teplakové mikiny. Takže pončo je fajn vec. Tu mám barič, respektíve nádobu, jednolitrovú je to... FMC XK6 litrový hrnček hliníkový. V ňom mám FMS 103 varič od Farmeplu, v ňom mám 100 gramovú príjmu z kartušu, čiže mám aj na dobu, aj vodu, aj varič, aj plyn, to samozrejme aj s vrchnákom, plus na čo by mi bolo to všetko, keby som nemal nástroj, ktorým sa najem, takže Woodpecker od Farmeplu nesmie chýbať aj s obalom. Potom tu mám tričko, Náhrada, ak sa spotím, ak by ste si chceli niekde pobehnúť, tie náhradné trička je fajn mať aj, možno aj viaceré. Paracord, ak by som niečo potreboval fixnúť, prípadne to pončo niekde priviazať, vytvoriť si nejaký núdzový prístrešok, tak tých 15 m paracordu je taký bežný základ. No a to je jedno z najpodstatnejších vecí vôbec, ponožky. Náhradné ponožky sa vždy zídu. No a poďme sa pozrieť dovnútra. V tejto časti... To je vlastne ten hlavný kompartment, ktorý som otvoril. Toto vidíte lepšie, ja skúsim ten mikrofón dať takto. Je to jednoduché, máte tu ale priehradku na hydratačný vak, práve preto, že tu hore je putko a aj vývod. Čiže ak tu dáte nejaký 1,5 litrový, 2 litrový, väčšie už by bol zrejme problém. 1,5 litrové, 2 litrové hydratačné vaky v pohode, tie tam viete dať. Vzhľadom na ten tvar, ak si všimnete, tá hlavná kapsa má fakt tvar vajíčka. Ten vnútrajšok je vlastne presne podľa takéhoto tvaru. On ide dole, tá zadná strana je o niečo dlhšia, je to také skosené. To znamená, že je fakt dobre začínať vecami, ako sú. Možno to trošku porušuje zásady toho, že ťažké veci k tejto chrbtovej časti, k stredu, dole niečo ľahké a podobne. Každopádne ten dizajn je vhodnejšie využiť fakt na plno pri tých 10 litroch, no a tým pádom dávate mekšie veci typu ponožky, pončo a tak ďalej a tak ďalej od spodu plus tie veľké veci, viac vrchu, kde je to širšie, kde sa vám to viac vôjde. Máme tu ešte jedno vrecko, to vrecko sa nachádza v tejto časti, je zipsovacie. Je to vlastne jediné zipsovacie vrecko po tej hlavnej kapse, A iné vlastne ako tá hlavná kapsa. A vyplňa vlastne časť odtiaľto až pospodok tejto, práve tejto prednej strany. A tu som dal dvoje zápalky, pretože niečím to podpaliť musíte. Toto sú Lifeboat Matches. Peňaženku, pretože doklady si zo sebou aj tak musíte brať. A zápisník vodeodolný od Savoty, aby ste si mali v prípade potreby niečo kde poznamenať Plus je to papier, takže fajn vec keby náhodou. No a máte celý ruksačík pekne vypráznený, jednoduchý, kompaktný. Ja si myslím, že pre dennodenné nosenie alebo pre nejaké jednodenné krátke výlety úplne ideál. Možno niekde do práce úplne super vec. Prípadne si to viem predstaviť ako nejaký núdzový batoh v aute. Mať tam nejaké proteínové tyčinky, nejakú tú vodu, o, nejaké to pončo, prípadne nejaký prístrešok, zapalky, zapaľovač, kapezetku, lekárničku. Ako taký bag out, malý, kompaktný, ale na druhej strane o, skutočne si treba uvažiť to, že ak beriete 10 litrový ruksak, toto celé váži možno Tých, keď to preženiem 4-5 kg dokopy, ak bude, to dokáže odniesť dnes už respektíve väčšina aj detí, ak tam dáte v nejaký, nejaký 50-litrový ruksak, bude vážiť 20-25 kg, tak to odniesie tak akurát hlava rodiny a to je koniec. Čiže takýmto spôsobom sperovek 10-litrový od a samozrejme je vhodný aj ženy ako napríklad výrobca má vo videu práve dámu na ktorej tento ruksač ukazuje. Ja si ale myslím, že rovnako vhodný, ak si zvolíte správnu farbu, trošku v týchto militárnych radách je úplne jednoduché, rovnako vhodný je pre muža ako aj pre ženu. Ďakujem, mohojte.